Vážení diváci, prinášame vám výsledky fotografickej súťaže Najkrajšia zimná fotografia 2021, ktorej ste sa mohli zúčastniť v termíne od 20. januára do 25. februára. S potešením vám oznamujeme výsledky, že v prvej kategórii Najkrajšia fotografia boli ocenení. Prvé miesto Zuzana Klobučníková za fotografiu Zimný les, ktorá získala 427 lajkov. Druhé miesto Katarína Kuchtová za fotografiu Ranný pohľad z okna na zasneženú Žarnovicu, ktorá získala od vás 228 lajkov. A na treťom mieste Timea Gajdošová za fotografiu Bielý raj, ktorá získala od vás 83 lajkov. V druhej kategórii Zima očami detí sa do súťaže prihlásili len dve fotografie a tak boli ocenení na prvom mieste Matúš Tóth s fotografiou Ľadová krása, ktorá od vás získala 33 lajkov a na druhom mieste Petra Muchová za fotografiu Kuk, ktorá získala 25 lajkov. Cenu poroty získala Zuzana Klobučníková, svojou fotografiou najviac zaujala porotcu, ktorým bol fotograf Peter Čákovský. Ďakujeme všetkým zúčastneným súťažiacím, predviedli ste naozaj skvelú prácu. Prajeme vám všetkým veľa šťastia v ďalšej tvorbe a víťazom gratulujeme. Ďalšia informácia sa týka čitateľov našej knižnice. Prvá informácia je, že knižnica je od 1. marca opäť zatvorená až do odvolania. Je to z dôvodu, že okres Žarnovica sa v COVID-automate ocitol v čiernej zóne. Výpožičky sme všetkým čitateľom automaticky predložili. A pri opätovnom otvorení vás zase budeme informovať. Druhá a príjemnejšia informácia je, že konečne nám prišli finančné prostriedky z Fondu na podporu umenia, ktoré boli účelovo viazané len na nákup kníh. Tieto vo februári prišli na účet mesta. Išlo o projekt, ktorý bol podaný a schválený ešte začiatkom minulého roku. Celková výška dotácie z Fondu na podporu umenia bola 2000 eur. A nám sa za túto sumu podarilo zakúpiť 257 knižných titulov pre deti a dospelých. Bližšie informácie ku knižným novinkám si môžete pozrieť v online katalógu knižnice, ktorý sa nachádza na oficiálnej webovej stránke mesta Žarnovica. Sčítanie obyvateľov sa realizuje v termíne od 15. februára 2021 do 31. marca 2021. Obyvateľ má na sčítanie 6 kalendárnych týždňov. Povinnosť sčítať sa vyplnením sčítacieho formulára majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. Pre účely sčítania sa obyvateľom rozumie každý, kto má v Slovenskej republike trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt. Obyvateľom sa zároveň rozumie aj občan Európskej únie, ktorý má na území Slovenskej republiky obvyklý pobyt. Za neplnoletého obyvateľa a za obyvateľa, ktorý nie je spôsobilý na právne úkony, má povinnosť vyplniť sčítací formulár jeho zákonný zástupca. Obyvateľ má možnosť sčítať sa sám v pohodlí domova a bezpečne prostredníctvom svojho počítača, tabletu či mobilného telefónu. Elektronický formulár pre sčítanie nájdete na stránke www.sčítanie.sk alebo si stiahnite mobilnú aplikáciu. Prosíme obyvateľov, pomôžte sčítať sa svojim starším spoluobčanom, ak vás o to požiadajú. Tí, čo sa nemôžete alebo neviete sčítať sami, máte možnosť využiť službu asistovaného sčítania v termíne od 1. apríla 2021 do konca októbra v závislosti od pandemickej situácie v našom meste. Apelujem na občanov, aby pristupovali k sčítaniu obyvateľov zodpovedne, aby povinnosť sčítať sa neodkladali. Môže sa stať, že systém bude v posledné dni sčítania preťažený. Obyvatelia, ktorí sa nesčítajú a nepožiadajú o asistované sčítanie z dôvodu imobility alebo nedostupnosti techniky, budú v zmysle zákona sankcionovaní.
obec môže uložiť pokutu vo výške od 25 do 250 eur. Základná umelecká škola v Žarnovici vyučovala do jarných prázdnin dištančnou formou. Všetci sme dúfali, že po prázdninách sa situácia zlepší. 22. februára sme na základe usmernenia ministerstva školstva otvorili aspoň individuálnu výučbu pre žiakov v hudobnom odbore, okrem spevu a dýchových nástrojov. Išlo o deti, ktorí v základnej škole navštevujú prvý stupeň. Tešili sme sa, že sa uvidíme aspoň s tými menšími deťmi, pri ktorých je online vyučovanie obzvlášť náročné. Týmto žiakom je treba totiž názorne ukázať, aký zaujať postoj pri hre, aký je prstoklad, ako nástroj uchopiť a často aj naladiť. Väčšinu rodičov a žiakov neodradili ani sprísnené opatrenia a preukazovanie sa čestným vyhlásením o bezinfekčnosti, a tak sa po prázdninách po chodbe opäť ozývala hudba. Tešili sme sa však len týždeň, pretože pre zhoršujúcu sa pandemickú situáciu sa školy v okrese museli znovu zavrieť. Nestrácame však nádej a snažíme sa všetci, učitelia, žiaci aj rodičia, čo najlepšie zvládať domáce vyučovanie. Žiaci výtvarného odboru sa naďalej zúčastňujú celoslovenských aj medzinárodných súťaží. Posledne si prevzal diplom a cenu za prvé miesto v súťaži Modrý svet očami umenia Tobias Bielik, žiak prvého ročníka vo výtvarnom odbore. Počas jarných prázdnin sme s pani učiteľkou Bobišovou poslali veľký balík plný výkresov a priestorových prác do Lidíc, kde prebieha medzinárodná súťaž, tento rok zameraná na robotizáciu a nanotechnológie. Pripravujeme sa aj na ďalšie súťaže. Vesmír očami detí, jarné zvyky na pohľadnici, moje ľudské práva. Dôležitou udalosťou v živote školy bolo výberové konanie na funkciu riaditeľa školy. Všetkým, ktorí ma podporili, ďakujem za dôveru a povzbudenie. Mojou víziou je, aby škola bola priestorom, v ktorom žiaci pod vedením odborne kvalifikovaných pedagógov získajú nielen základy umeleckého vzdelania, ale svojim talentom, krásou a dobrom obohatia seba, svojich najbližších, ako aj širokú verejnosť. V živote školy sú však aj smutné chvíle. Jednou z nich je aj spomienka na nášho bývalého kolegu, pedagóga, učiteľa hudby Helmuta Rákociho, ktorý nás 1. marca opustil vo veku 79 rokov. Po revolúcii v roku 1990 pôsobil určitý čas aj ako riaditeľ základnej umeleckej školy. Mnohí kolegovia ho osobne poznali ako výborného pedagóga, ktorý ich zasvedcoval do tajov hudby. Kto ste ho poznali, venujte mu prosím tichú spomienku. Podľa celonárodných kritérií COVID-automatu a nepriaznivej hygienicko-epidemiologickej situácie v našom okrese platí od 1. marca 2021 štvrtý stupeň varovania. Po konzultácii s regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Žiari nad Hronom a zasadnutí krízového štábu mesta sa žiaci 1. stupňa opäť vrátili na dištančnú formu vzdelávania. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu upravilo pravidlá v školách. Možnosť prezenčnej výučby na prvom stupni základných škôl môže byť zachovaná pre rodičov, ktorí musia pracovať z pracoviska. Do tejto kategórie nepatria len zamestnanci kritickej infraštruktúry, ale aj policajti, predavači, predavačky, učitelia v materských školách, na prvom stupni základných škôl, cestári, zamestnanci odpadového hospodárstva, technických služieb a podobne. V platnosti naďalej ostáva, že jeden zákonný zástupca žijúci s dieťaťom v spoločnej domácnosti musí mať negatívny test nie starší ako 7 dní. Rovnako zostáva aj možnosť vyučovania pre žiakov na druhom stupni základných škôl v skupinách 5+1. Z toho pre nás vyplýva prehodnotiť s regionálnym úradom verejného zdravotníctva epidemiologickú situáciu v našom meste a zároveň zistiť záujem o prezenčné vyučovanie detí z určených skupín. Hoci je situácia náročná, je potešiteľné, že aj napriek tomu sa na našej škole stále nájdú žiaci, ktorí sú pripravení zvládnuť viaceré výzvy.
Jednou z nich je aj žiačka 7. A triedy Zuzka Beňová, ktorá postúpila do krajského kola olympiády v anglickom jazyku a umiestnila sa na krásnom 3. mieste. Ani v prírodných vedách sme sa nenechali zahanbiť. 8. februára sa uskutočnilo okresné kolo biologickej olympiády v kategórii C. Žiaci súťažili v teoretickej časti online formou. Našu školu reprezentovali Eliška Kotrusová z 8. A a Vanda Lošonská z 8. B triedy. Obidve žiačky boli úspešné riešiteľky a Eliška si vybojovaním 2. miesta zabezpečila postup do krajského kola. Dievčatám ďakujeme za úspešnú reprezentáciu našej školy a Eliške prajeme veľa šťastia v krajskom kole. Všetci sme unavení a nespokojní z toho, že naše deti nie sú stále v škole. Ale v týchto dňoch musíme v prvom rade dbať na bezpečnosť a ochranu zdravia nielen detí, ale aj nás všetkých.